Daj mi toto. Hej, text. Text. Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte pri sledovaní tejto relácie. Ako každý deň, aj dnes tu budeme haluškovať a rozprávať sa o ničom. Takže, kto začne? No, víte, když to zobereme z globálního hlediska, tak je to principiální potenciál na vznik jadroelektrického... To, čím utoríš ty Dilino, si ošaňal na čisto? To, čím ty si začal utorec. Ja osobne si absolútne nerozumím. Ty máš hlave poplecené myšlienky, hej. Ja už neznám, co si, to už si debil, alebo co, ja už neznám, jak to kázať. Až nešmej si človeče, každý zná, že ty si tu debil, hej. Ty si tu jediný debil, co sme tu všetci. Ale nikto není debil, iba ty jediný si debilom. Ale promiň, jenomže já ti nic nerozumím, protože ty neříkáš zrozumitelnou řečí. Jasně, tak říkej normálně, že by jsem ti rozuměl. Sem na neho, sluchaj. A minule si idem do kamaráta doma špítam, však poznáte, ne? No, a prídem do neho, chlope, byť jak po výbuchu, to strašné dá, co tam bolo, hej. To nenormálne. A prídem tam do obývačky, patrím kvetinač. Znáš, co bolo v tom kvetinači? Neznáš? Však tipni sebe, neznáš? Ja neviem, však povedz. Želená Maríška. Aha. Chlope, more, jaká veľká bola. Normálne veľká, pol metra mala das. A jaká veľká bola? Čo ješ? Povedz, že či taká malá bola, alebo taká veľká bola. Ty si už riadne zvolený človeče.